Piatok 28. augusta vo večerných hodinách prebehla v dúbravských reštauráciách a herniach kontrola dodržiavania záverečnej hodiny a konzumácia alkoholických nápojov mladistvými. Kontrolu vykonali starosta Martin Zaťovič spolu so svojím zástupcom Ľubošom Krajčírom za asistencie príslušníkov štátnej a mestskej polície. Prvým stanovišťom, ktoré sme navštívili, bola herňa na ulici Šnajdra Trnavského, ktorá mala byť podľa najnovšieho všeobecne záväzného nariadenia o 22. hodine zatvorená. Pán zástupca, boli sme na prvom stanovisku dnešnej kontroly s mestskou aj so štátnou políciou. Boli sme v herni na Šnajdra Trnavského. Aká ste zistili, že tu bola situácia? Tak situácia ma žiaľ Bohu veľmi sklamala. Po 10. hodine otvorená opäť herňa, veselo tam ľudia hrali. Ako sa k tomu postavila polícia? Polícia spisuje záznam akurát vnútri, ešte teraz mestská polícia a bude to postupené na miestny úrad a začneme správne konanie. Ďalšími podnikmi, ktoré sme navštívili, bola herňa na Nejedlého ulici, ktorá bola takisto otvorená, či pivný bar v Parčíku medzi Fedákovou a Galajovou ulicou, kde sa policajti zamerali na mladistvých a konzumáciu alkoholu. Posledným stanovišťom bola diskotéka na Saratovskej ulici, tá však už bola zatvorená. Sme prešli hlavne reštauračné zariadenia a potom herne, či je dodržovanie VZN-ka a otváracích hodín. Samozrejme to spojených, či mladiství nepopíjajú alkohol, či nie sú drogy a podobné veci v týchto zariadeniach, aby Dúbravčania a občania boli spokojní a aby mali nejaké problémy. Skúsme pripomenúť, ako to je v Dúbravke s týmito herňami. Aké sú tu nové pravidlá a ako dlho trvajú tieto nové pravidlá? Tak, nové pravidlá to má asi približne 4 mesiace. VZN-ko, kde herne môže byť otvorené do 10. maximálne a reštaurácie do 10. vonku a vnútri môžu byť do polnoci. Čiže teraz si o 10. musí zatvorené byť. To sme vlastne kontrolovali a teraz si naozaj boli v poriadku a herňa sa vyjadrí pán vicestarosta. Tesne potom, ako sme robili nedávno spoločne takúto kontrolu v herniach, tak sme zistili neutešený stav potom, teda čo vyšlo VZN-ko, že iba do 10. môžu byť otvorené. Aká bola situácia dnes? Lebo tuto je hneď základná škola. Dnes bola situácia, nechcem povedať, že lepšia. Predtým minulosti, keď sme to kontrolovali, z 9 herní boli otvorené 4, dnes z 9 herní boli otvorené 2. Absolútne nerešpektovali to VZN-ko, ľudia tam hrali. Momentálne postup je taký, mestská polícia už neudelila pokutu, ako to bolo v minulosti, do 33 €. Vedeli maximálne, čo povedzme si na rovinu bolo dosť smiešné. Teraz spravili záznam, bude to postupené na mestskú časť a my budeme ďalej pokračovať v správnom konaní, kde vieme udeliť pokutu až do výšky 6600 €. Využijete túto možnosť a dáte maximálnu pokutu? Áno, samozrejme. Myslím si, že nejaké adaptačné obdobie bolo, ktoré sme nejakým spôsobom, nechcem povedať, že tolerovali, ale boli tam tie 33 € pokuty a ak si nedali povedať, tak určite budeme pokračovať takýmto spôsobom. Všetky herné dokonca boli upozornené našim listom o VZN-ku, čiže boli to informovaní, že nemuseli vyvoriť, že nevedeli o tom, čiže všetci boli informovaní aj herne, aj reštauračné zariadenia. Čiže každý to vie. Ako to bolo s mladistvými? Dnes zistili sa nejaké priestupky? Čo sme videli mladistvého, sme kontrolovali jedného, čo sme poslednú za tú hodinku, a aj fúkal a naozaj žiadny alkohol nemal, bol na pice s otcom, čiže bolo to v poriadku tých mladistvých, čo sme dnes pozerali. Bolo to táto dnešná akcia z iniciatívy vašej ako miestneho úradu? Išla v podstate z mestskej časti, tým, že dosť veľa sťažností tu bolo aj na tie herne, aj na tie podniky, ktoré nedodržiavali otváracie hodiny tých teras, tak ako bolo spomenuté do tej 10. tak v podstate takéto bezpečnostné kontroly budeme plánovať teda aj ďalej. Máte už naplánovanú nejakú konkrétnu akciu v nejakom konkrétnom termíne, alebo v akej frekvencii by ste chceli robiť takéto kontroly? Samozrejme, akcie sú naplánované, ale neviem vám kedy. Aby boli o tom ľudia informovaní, to musí byť akcie námatkové, ale sú naplánované a budú pravidelné.